Ahojte, takže dnes si urobíme nový video návod na objednávanie, keďže sa nám zmenili podmienky aj doručenia na adresu zo skladu, takisto máme už možnosť dobierky. Takže prvá vec, ak pôjdete na stránku faberlic.com, treba sa tlačiť túto zemegulu, zadať si Slovensko a češtinu, potom zadať vybrať. Následne si stlačíme na toho panáčika, zadáme naše ID číslo, keď máme zadané údaje na prihlásenie, dáme vstúpiť. Vy ste ako nováčikovia, takže overenie telefónneho čísla, ak vám nejde vkladať produkty do košíka, treba si overiť telefónne číslo, to vám vlastne hodí, keď si dáte zadať, rýchla objednávka, tak vám potom vyskočí tuto taká tabuľka s overením telefónneho čísla a vy už nič nestlačate, vám príde vlastne SMS kód 6 miestny a ten zadáte a potom len dáte vlastne potvrdiť. A keď sa vám overí telefónne číslo pre kuriéra, tak vtedy vlastne vás pustí už do objednávky a môžete si vlastne nahadzovať aj takto výrobky z menu, len čisto. Ale my teraz máme už kódiky, takže chceme ísť cez kódy. Môžete dať osobný odber na mieste výdajného miesta napríklad, alebo doručenie adresátovi. A vlastne keď si zadáte napríklad vašu adresu vlastne, tak dáte vždy musíte vybrať kraj, Zlatila sa zem Slovensko, Trenčiansky kraj napríklad, dáte okres, potom si vyberiete vlastne obec. Môže to byť totožné vlastne aj s mestom. Dáte potom vlastne vašu adresu. A tu máte vlastne na výber. Toto je normálne, že chcete odoslať kuriérom. A toto je vlastne dobierka. Čiže vlastne vyzerá to takto. Keď chceme len... Môžete si dať uložiť potom tú adresu. A my si napríklad hodíme výrobky nejaký, teraz len napríklad tam hodím wellness koktail na rýchlo, aby ste videli vlastne, kde si uvidíte. Dáte pokračovať v poradí. Tu si vyberiete vlastne, dávajte tuto pozor, tento zaškrtnite pre Európu a tuto si dajte 2 radšej katalógy alebo jeden za 35 centov následujúcej kampane, teraz napríklad 8. Vlastne keď ste nováčik, tak máte nárok do 24 hodín zadarmo na túto sadu vzorkov. Sada obsahuje prací prášok, čistič na truby a nariad s čiernym uhlím. Takisto vám obsahuje sada zadarmo kedykoľvek, keď máte prvú objednávku vytvorenú leták vernostného programu, Faberlic klub a štartovací program, letáčik. Teraz nováčikovia majú napríklad, tuto krásne vidia zaplatenie 30 eur k bonusovému účtu. Dáme pokračovať poradí, ale táto akcia 30 eurová býva raz za čas. No a tuto vlastne potom môžete vidieť, že účet podľa objednávky a tu máte platba doručenia 3 eurá. Keďže máte a vlastne pôjdete platiť kartou. Následne, keď schválite objednávku. To si ukážeme následne. Do 50 eur máme poštovné 3 eurá, nad 50 eur 2 eurá a nad 101 eur z poštovné zadarmo. Pokiaľ chcete schváliť objednávku, vlastne dáte schváliť a následne vám ukáže potom doplnenie účtu a pôjdete prejsť na platbu. Ale my momentálne teda vám len ukazujem. Tak dáme neschváliť, provést. A teraz dáme editovať a vlastne dáme odstraniť objednávku.
aby som vám ukázala, ako to vyzerá z dobierku. Takže dáme si zase, keď chceme ísť objednávať na dobierku, tak dáme doručenie adresátovi, vlastne zase si vyberiete adresu, vy si ju tam môžete uložiť potom na prvýkrát a potom už vždy ju tam budete vlastne mať uloženú. Ja som teraz momentálne Slovensko prehliadla. Super, máme tu. Nahodíte si adresu a vlastne keď si ju náhodíte, vy už uložíte, tak ju tam budete mať vždy. Vlastne si ju budete meniť len keby ste sa presťahovali, alebo neviem, napríklad do práce, keby ste chceli. No a teraz si dáme vlastne formou dobierky, dáme pokračovať. Ja zase neukladám. Dáme si tam zase wellness cocktail, nech uvidíte, ako vyzerá vlastne dobierka. Následne zase tie dva katalógy, vždy ten pre Európu vymazať, dať si radšej dva československé. Zase tu nám svieti tá sada zoriek zadarmo, takisto aj papiere zadarmo, vernostných programov. A tu vlastne uvidíte už v poslednom kroku objednávky. Platba doručenia teraz 4, lebo je to do 50 € a dobierka sa ráta za 1 euro. Takže vlastne do 50 €, keď budete na dobierku, tak budete mať sumu 4 €. Keď budete mať nad 50 € objednávku, tak bude suma z dobierku 3 €. A keď budete mať nad 101, tak bude suma len 1 euro na dobierku. Sme si vymazali a teraz následne chcem ísť nahadzovať objednávku. Rozdiel medzi doručením domov a doručením na výdajné miesto je momentálne tak, že vlastne na výdajné miesto sa len 2-krát do týždňa odosielajú balíky v piatky a útorky a tým pádom by to malo chodiť štvrtky a vlastne v pondelky na adresu výdajného miesta a vtedy máte osobný odber zadarmo vlastne na výdajnom mieste. Ja som si vlastne zadala svoje výdajné miesto momentálne, ako môžete vidieť, a dám pokračovať. Dáme uložiť ako výdajné miesto, tak si vlastne tú adresu môžete uložiť a zo skladu priamo trvá doručenie 3 až 4 pracovné dni od úhrady objednávky, alebo ak idete na dobierku, tak samozrejme hneď sa ten balík balí, ako je v poradí, takže do 3-4 pracovných dní vlastne buď od úhrady, alebo od vytvorenia objednávky, ak to je na dobierku. Takže máte to rýchlejšie cez sklad, ale zase platíte poštovné alebo dobierku a na výdajnom mieste. A na výdajné miesto, keď si posielate na osobný odber, tak sa platí len online kartou. A vlastne teraz si už môžeme nahadzovať objednávku. Daných produktov máte od zákazníkov, tak si vlastne teraz nahodíte objednávku. Takto krásne od ľudí. Tak my už sme si nahodili celú objednávku. A keď máme nahodenú celú objednávku, ako môžete vidieť, máme katalógovú cenu 99,62. Teraz máme teda aj akciu pre tých nováčikov, ktorá býva raz za čas 30 € a teraz si teda katalóg vymažeme, tento dáme 2 normálne. Tuto vlastne máte vždy v katalógové akcie. Katalógové akcie sú, že ak nakúpite v katalógu za čiastku od 8,99 €, tak sa to dáva cez tento druhý krok v objednávke, nie cez prvý, cez kódy, lebo budete mať vyššiu cenu. Treba to dávať cez toto. Čo sa týka sady, sa dávajú v prvom kroku. Po kódoch nemáme kódy sád, ale máme normálne tie dané produkty, čo sú v tej sade, tak normálne kód. V druhom kroku objednávky vám to vlastne zníži tú cenu. Takisto čo sa týka 2 ľubovoľné výrobky, 2, 4, 6, 8 násobky, teda násobky, dvojnásobky, čiže to môžu byť v rôznych, ne s tým, že vám zníži sa cena pri tých 2 ľubovoľných výrobkoch.
keď máme žlté ceny v katalógu, to sa zahadzuje tiež cez kódy. Takže tiež tuto v druhom kroku sa vám to vlastne zníži. Takisto tu máte rôzne, či tu máte platné katalógy, alebo tu máte tieto katalógové akcie. Potom sú výpredajové akcie, čo si môžete pozrieť, nejaké špeciálne sady, letáčiky tu máme, aj vzorečky. Takže do 24 hodín máte sadu tých vzorkov zadarmo, ak objednáte prvú objednávku. A vlastne potom nám tu svieti tá zľava pre nováčika momentálne, keďže máme na 60 eur v katalógových cenách, my sme to prestrelili, momentálne je to 99,32. Dáme teda pokračovať v poradí. A v poslednom kroku objednávky uvidíte, že na výdajné miesto teda máte len poplatok za vyhotovenie objednávky, čo sa balí a vlastne z toho sa platia aj výdajné miesta. To sa vám tam priráta, vždy to záleží, nie je to rovnaká suma, niekedy sú to centie, keď máte menšiu objednávku. Takže vlastne dáme potom schváliť. Nachystáte si kartu k platbe. Pozrieme si sumu. Takže čiastka ku platbe 50,88 dáme prejsť na platbu. Doplnenie osobného účtu. Dáme druhý krok, Visa Mastercard, prejdú aj karty Maestro, bez problémov. A dáme si sumu s bodkou, nie s čiarkou, lebo čiarku vám tam nezaeviduje. Takže dáme odoslať. A vlastne tuto si vyplňate potom meno držiteľa karty, číslo karty to 16 miestne, potom dokedy platí karta, mesiac, teda deň, áno, mesiac a rok, s prepáčením. A potom CVC2 kód na zadnej strane, čo máte trojmestný kódik ochrany. Takže nahodíme si údaje z karty a potom dáme proces with payment. Takže sme dali proces with payment, nedáme uložiť si kartu samozrejme. A teraz mi dojde vlastne SMS-ka z banky, dáme 8, 5, 6, 9, nejaký kód vám dojde, overovať si na platbu. Ten tam dáte 9163, dáme akceptovať. A môžete vidieť, že máme dostupné nabitý účet Faberlic 50,88 a k úhrade máme 50,88. Takže teraz si dáme vlastne panáčika, prejdeme na objednávky. Dáme si číslo objednávky, rozklikneme a zrolujeme nakoniec. A tu dáme prejsť na platbu. A dáme zaplatiť, potvrdiť platbu. A objednávka zaplatená.